Čaute všetci, moje meno je Jaro a vítam vás pri svojom ďalšom vlogu, tentoraz je to už tretí diel. Dnes sa chystáme s Barčou preskúmať čaro bojníc na 3 dní, ideme trochu oddychnúť a pozrieť, čo tam majú. Tak poďte sa s nami pozrieť, ako sa nám vydarí u nás prvý deň. Práve sme sa ubytovali v apartmánoch blízko zámku. Trošku sa osviežíme, prezlečeme a ideme sa pozrieť, čo nám tu okolie prinesie. Tak, edukatívnu chvíľku máme za sebou z bojníckeho zámku. Teraz sme sa vybrali na bojníckú rozhľadňu a ideme pozrieť, ako tam vyzerá. We'll be right back.
môjho vlogu. Dneska sme s Barčou stihli prejsť Bojnický zámok, dali prechádzku Kalváriou až po novo vybudovanú Bojnickú rozhľadňu. A výhľad tam bol veľmi pekný, až na tú prístupovú cestu a to vstupné, ktoré robili až 8 eur, čo je podľa môjho názoru dosť prehnané. A nevadí. Tak, ak sa vám video páčilo, zanechajte like, koment, zdieľajte a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!